Vítajte na ulici 17. novembra v Prešove. Dnes sme si v tejto lokalite pre vás pripravili dvojizbový byt, ktorý je po kompletnej rekonštrukcii a určite sa vám bude páčiť, tak sa na ňo poďte s nami pozrieť. A takisto je v lokalite, kde sa dajú robiť rôzne veci. No a ak ste vyznavači aktívneho životného štýlu, tak buďte. Ježak, hojdaj sa. A tak ste teraz. Kde je to tá stará dobrá škvara, čo tu už ani nebola? No a v blízkosti tohto bytu si môžete zaspomínať na staré dobré študentské časy. Tak ako napríklad ja. Aj tu, aj tam. Tento útulný dvojizbový byt prešiel kompletnou rekonštrukciou od podláh, vstavaného nábytku, interiérových dverí s obložkami až po celkovú rekonštrukciu kuchyne a kúpeľne. Výmera bytu 50 m2 je tak akurát na plnohodnotné bývanie pre menšiu rodinku alebo bezdetný pár. A k tomu priestranný balkón, kde si určite budete vedieť zriadiť svoje letné sedenie. No a nespomenúť v tejto lokalite dopyt po týchto bytoch, čo sa týka prenájmu, vďaka blízkosti Prešovskej univerzity by nebolo asi korektné. Tento byt pozostáva zo vstupnej chodby, z ktorej sa cez veľké pohodlné dvere dostanete do spálne. Tu je umiestnená veľká vstavaná skriňa s orientáciou okna do vnútrobloku. Keď sa presunieme chodbou popri ďalšej veľkej vstavanej skrini, narazíme na dvere do kompletne zrekonštruovanej kúpeľne s vaňou spojenej s WC. Napravo od kúpeľne kuchyňa a naľavo obývačka s výstupom na balkón. Tak šup teda do tej kuchyne. Ako môžete vidieť, nachádza sa tu pekná kuchynská linka, ktorá má dostatok pracovného priestoru a tiež priestor na plnohodnotný jedálenský stôl. Dizajnu tejto kuchyne dominuje drevený dekor s veľmi vkusne doľadeným obkladom. Následne obývačka s výstupom na balkón, ktorý má teda celkom slušné rozmery. A ak chcete mať prehľad, čo sa deje na vysokoškolskom areáli, tak toto je ideálne miesto na sledovanie. Ak teda hľadáte investíciu, do ktorej momentálne netreba okrem kúpy investovať nič, v lokalite, kde s najväčšou pravdepodobnosťou dopyt po nehnuteľnostiach dlhodobo nebude utíchať, tak toto bude niečo určite pre vás. Ak sa vám táto ponuka dvojizbového bytu páčila, nemáte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. Prípadne môžeme podrobnosti prebrať osobne v jednom z týchto barov, ktoré sú perfektné. A takisto nás sledujte na YouTube, na Instagrame a na Facebooku, aby ste sa dozvedeli o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.